Duška, poď sa postaviť na miesto, prosím ťa. Ja som unesený aj z báb, aj z chalanov. Neskutočne človek potrebuje vedieť, že čo chce vo výsledku, ale v tom istom momente neskutočne má byť otvorený. Teraz pridajme, to v strihu budeme riešiť, že tam, v tej stene, máš čas zatvoriť oči, pomaly otvorí. Teraz na tvojej kamere, že Radka mi volá, že režisérske právo. Ty? Ja. Dám! Hej, super! Get on it. Done. Ladies and gentlemen, bass! Full of call. Volám sa Marek Labuda a stvárňujem postavu Leonarda. Leonardo je tak oklamaný životom. Čo som sa oženil. Noc čo noc rozmýšľam, čo sa vlastne stalo. A čia je to vlastne vina. Alebo prinútený životom niečo robiť, niečo iné ako cíti srdcom. Hlas temnej lásky zatajený. Moje meno je Katarína Gavalová a moja rola, bola som dievča, čiže holka pro všechno, ale nie, mala som veľa akože bez textu, ale bolo to ešte náročnejšie sa tam tak pohybovať, lebo tú energiu tam držať. Pre mňa to bolo teraz zložitejšie v tom, že mám vždycky trému pred kamerou sa postaviť, čiže toto mám ďalšie niečo plus do života. Keď sme v divadle, tak držíme tú energiu a tam sa nemôžeme ani že pomýliť. Ale pred kamerou, keď ideme, tak je to super. Povieme, že stop a ide sa to ešte raz opakovať, takže je to veľký rozdiel. Ja by som mala byť teda nevesta, ktorá je trošku taká rebelská a ide proti prúdu. A toho snúbenca, toho máš predsa rada? Áno, mám ho rada. Budeš ho mať rada? Musím. Dala som mu slovo. Takže uvidíme, čo z toho bude, ako sa to skončí. Pravdepodobne nie je moc dobre, ale ide podľa srdca. A vieš ty čo? Mladá už mala aj snúbenca. Ale prosím ťa, veď mám 20 rokov. No, pred 3 rokmi sa s ním rozišiel a oženil sa s jej sesternicou. Ale na to všetko sa už zabudlo. Podľa mňa sme dostávame zo seba najviac, čo sa dá a celkom si to užívame napriek tomu stresu a tak ďalej, ale tie pocity sú naozaj veľmi, veľmi pozitívne a veľmi sa tešíme na ten výsledok. Prvé sonáty, čo sme ten prvý deň točili. Hej, takže to bolo také dojímavé, aj také wow, aj s tým, že to bolo začiatok a všetko bolo nové, takže už trošku si tak na to zvykneme, hej. Aj na to čakanie, aj proste, aj je tam únava, je tam stres, ale je tam aj to pozitívne energia. Ahojte, som David Gavaľa a hrám otca. Oh, nie! Ešte raz! Čo robíš? Čo? Ešte raz. Ahojte, volám sa David Gavaľa a hrám ženicha. Tadiaľ to! Nenájdeš ich. Ale veď som počul, ako tady to cvál kôň. A ja inak nie som taký hajzel, jak ma tam vykresľujú v tom filme. Ja som dobrý chlapec, že mamička? Radšej by som ušiel. Ale všetci moji predkovia sa do mňa zahryzli. Dýchať mi nedajú. Ja musím. No, tak. Asi to je vo mne niekde schované a Robo to vytiahol. On má na to taký talent asi. A
Išiel som, musel som a... Dobre, dievčatá, prosím. Už som ticho. Taký mydliarik, ten by iba ležal. Ja už iba ležím a užívam. Moja najbližšia scéna? Bude to vidieť aj moja manželka? Toto zostane iba medzi nami. Medzi nami, samozrejme, úplne. Do tela chlapa, ktorý s kvetom v zuboch ide do vinice. Som sa najviac zasmiala, keď môj muž si myslel, že príde mu facka, lebo mal taký tik a povedal, že to má z domu akože dovezené, takže to mi prišlo také vtipné. Teraz to bude väčšia výzva, lebo dlhé scény sa idú natáčať. Že dlhé zábery. Práve som kúsok našepkávala a viac sa mi páči, keď som maskérka. Takže držím sa svojho povolenia. Sobotu obyčajne trávim iným spôsobom, ale je to zaujímavé trávenie soboty. Nič proti kombardistom, každý nejako začína, ale mňa ich energia vyruší. Nebudem menovať. Vyskúšajme, že každé 3 slova. Aneška, nechci energicky, je to veľmi dôležitá vec, v takéto polohe sa nemôže energicky rozprávať, lebo sa môžu poškodiť hlasivky. Mne sa táto produkcia páči, je to niečo iné ako ten filmový svet vonku. Sme v štúdiu a hráme s divadelnými hercami. Ticho a akcia. Je to zaujímavé a pracujeme s ním akože veľmi dobre. Mám pocit, že sme sa zohrali nejako. A je to zaujímavé, páči sa mi to. Ja som tu vlastne hlavný zvukár, miešam zvuk, aby ste počuli zvuk, keď budete pozerať film. Keď som sa zapojil pôvodne do projektu, nevedel som moc o čo pôjde, ani čo sa ide točiť. Som celkom milo prekvapený, že tu máme pohode ľudí, dobrých hercov, dobrý štáb, ide to celkom plynulo. Na skúške som bol veľmi prekvapený tým, čo herci zo seba dali, aké výkony, naozaj to bolo obdivuhodné. Režisér, jak s nimi pracoval, čo dokázal s nimi spraviť, bolo naozaj obdivuhodné. Ja som len rád, že sa môžem tohto tu zúčastniť a je to aj pre mňa aj česť. Rád prispievam ku kultúrnym zážitkom. Ďakujem.